Počúvate prvý diel seriálu Agenti a zradcovia, historického špeciálu podcastu v redakcii o domnelých, ale aj skutočných zradcoch Slovenska. Moje meno je Dušan Mikušovič a hlavnou postavou dnešného vydania je slovenský komunistický politik, minister zahraničných vecí a obeť politických procesov v 50. rokoch, Vladimír Klementis. Doznávam svoju vinu v tom, že v roku 1939 po mojom zaviazaní francúzskej výzvednej službe Sûreté Nationale stal som sa agentom západných imperialistov. Spolu so Slánským prevádzal som rozvratnú kádrovú a organizačnú činnosť na ministerstve zahraničných vecí a tým som sa zaradil do jeho protištátneho špionážneho spisahaneckého centra. V štúdiu vítam historika Ústavu pamäti národa, autora knihy Politické procesy na Slovensku v rokoch 1948 až 1954, Branislava Kinčoka. Dobrý deň. Dobrý deň. No, v úvodnej ukážke sme počuli naučenú reč Vladimíra Klementisa, ktorou sa priznáva k špionáži proti Československu. To sa odohralo v roku 1952, kedy mal Klementis 50 rokov a dovtedy prežil pomerne dobrodružné roky. Poďme teda na začiatok. Kde sa Klementis narodil a z akej rodiny pochádzal? Tak Vladimír Klementis sa narodil 20. septembra 1902 v Tisovci. A pochádzal z rodiny, definoval by som ho možno tak z národného hľadiska, z národne uvedomelej, pretože tá celá oblasť bola v podstate národne uvedomilá. A môžeme povedať, že teda vyrastal v dosť harmonickom prostredí, čo nebolo vtedy úplne bežné. Bola to usporiadaná rodina. Mal veľké šťastie, že rodičia sa dožili dlhého veku, lebo ak porovnáme s niektorými jeho súputníkmi inými, ktorí mali veľmi ťažké detstvo, pretože vyrastali už ako malé deti osiroteli. Napríklad, ak spomenieme Davistov Daniel Okáli, vyrastal spolu s bratom v sirotinci v Modre. Takže on skutočne vyrastal, mal veľmi šťastné detstvo, aj vďaka svojim rodičom. Jeho otec bol učiteľ miestny. Evangelický učiteľ. Učil na evangelickej ľudovej škole. Uh-huh. A jeho matka bola v domácnosti, ale tiež mala, môžeme povedať, vzťah tak s tomu vzdelaniu a hlavne k umeniu. A je to možno aj kvôli tomuto rodinnému zázemiu a záľubám jeho rodičov sa aj on nakoniec stal intelektuálom, môžeme povedať aj svojím spôsobom umelcom, hlavne teda možno novinárom, redaktorom. Hlavne to bol jeho také hlavné zameranie, lebo keď ho porovnáme s inými davistami, tak on nebol až taký umelecky založený. Mm-hmm. Nepísal básne, nepísal novely, myslím, že napísal nejakú jednu krátku novelu. Takže z tohto pohľadu on inklinoval k tej žurnalistike skôr tomu. My sa k tomu vysvetleniu, že kto to boli davisti, ešte dostaneme. Ja možno len pri tej rodine Klementisovcov nie. Nezaujímavým faktom je, že to bola vlastne uhorská šlachtická rodina, ktorá získala Armáles v roku 1651. Keďže hovoríme o komunistickom politikovi, no ono asi nebolo úplne obvyklé, že by nejakí komunistickí politici pochádzali zo šlachtického prostredia. Hral ten pôvod v Klementisovom príbehu nejakú úlohu? Záleží, že kedy na začiatku, v tých 30. alebo v tom jeho detstve, v tých 30. rokoch ani veľmi nie. Po vojne to už bolo samozrejme iné. Tam je ťažké povedať, že uhorská šľachtická rodina, pretože vieme teda, ako zemianstvo fungovalo na Slovensku, že v tomto období tí zemania už boli splynutí v podstate na tých dedinách, na tom vidieku boli splynutí v podstate takými bohatšími sedliakmi, nejak sa od nich neodlišovali. V mestskom prostredí to boli typicky mešťania. Mm-hmm. A toto bol v podstate príklad aj Klementisovcov, pretože už jeho starý otec, ktorý pochádzal z otcovej strany, ktorý pochádzal zo Skalice, bol typický mešťan skalický, ktorý sa živil barbierstvom. Mm-hmm. Garbiarstvom teda. A jeho otec bol už obyčajný učiteľ v podstate. A aj ten prístup jeho otca k tomu pôvodu, že to sú zemanská rodina, tak bol taký, že dosť bral tak žartovne. Nebral to vážne, skôr sa tomu tak vysmieval, alebo škoda radosne. Neboli to žiadni baróni. Teda. Neboli to žiadni baróni. Ale samozrejme, bola to rodina učiteľská, tak predsa len to zázemie mali lepšie ako tí obyčajní chudobných rodín. A ak sme hovorili, že ten jeho pôvod nehral rolu hlavne v tých 30. rokoch, 40. rokoch, tak potom sa to samozrejme zmenilo, lebo tento jeho pôvod sa začal využívať presne v tom období tých 50. rokoch, začiatku 50. V jeho neprospech. V jeho neprospech, pretože už tam hľadali tú príčinu, že prečo on nezrastol tou komunistickou stranou a bolo to v tom, že pochádza z buržoázneho prostredia. Nemohol myslieť s proletárskym ľudom, keď to bol v skutočnosti slatic. Ešte možno jednu takú špecialitu, že na to, že bol v 30. rokoch komunistický funkcionár už od roku 1935 poslanec Národného zhromaždenia,
a zobral si za manželku Lídu, svoju budúcu manželku Lídu, ktorá bola dcerou pražského bankára. Mm-hmm. Že aj to bolo dosť netradičné na komunistu, že si zobral, tiež môžem povedať, že buržujku za manželku. Keď ešte zostaneme v tých mladších rokoch, Klementis študoval na Skalickom gymnáziu, tam ho zastihol aj vznik Československej republiky, potom odchádza na právnickú fakultu Karlovej univerzity v Prahe, teda hovoríme o začiatku 20. rokov. V tom čase sa v mnohých krajinách šírili nielen komunistické myšlienky, ale aj revolúcie. Vieme niečo o tom, ako sa vlastne Klementis stal komunistom? Z tohto, presne z tohto obdobia nemáme nejaké informácie o tom, ako, kde konkrétne, čo ho inšpirovalo, aby že sa ten, s tým jeho svetonázorom, tou životnou ideou stal ten marxizmus. O tom presne nevieme, lebo on to ani nepopisoval v tej jeho nedokončenej kronike. Skrátka, ide o to, že pravdepodobne, keď to porovnáme s ostatnými komunistickými intelektuálmi, ako kedy sa v podstate dostali do kontaktu s tými komunistickými myšlienkami alebo s marxistickými, tak môžeme predpokladať, že to bolo na tom gymnáziu v Skalici. A ja si myslím, že to bolo až po roku 1918, lebo už v tom 21., keď začal študovať v Prahe na vysokej škole, už jeho súputníci hovorili, že už mal vtedy plnú hlavu socialistických myšlienok. Ono to nebolo vlastne nič, čo by sa vymykalo z tej doby. Vieme napríklad, že aj vo voľbách prvých v Československu v roku 1920 sociálno-demokratická strana vyhrala voľby na Slovensku, čo už nikdy potom nezopakovala. Čiže vtedy naozaj, že tie socialistické myšlienky boli pomerne populárne medzi širokým obyvateľstvom. Bol to produkt Prvej svetovej vojny. Toho veľkého tej sociálnej nerovnosti a tej sociálnej biedy, ktorá priniesla. A skrátka aj títo mladí ľudia, ako bol Klementis, veľa slovenských intelektuálov, ktorí sa v podstate tedy len tvorila sa tá vrstva intelektuálov po roku 1918, lebo v Uhorsku vzniknúť nemohla, vzhľadom na tie podmienky a školstvo, tak inklinovala k týmto socialistickým, alebo tej ľavici, tým socialistickým myšlienkám. A oni skrátka videli, oni chceli po tej vojne napraviť tú, tak ako mladí ľudia, napraviť tú sociálnu nespravodlivosť. A v tých ľavicových myšlienkach videli niečo, nejakú takú epochálnu vec, ktorú môžu tvoriť v budúcnosti, alebo novú budúcnosť v podstate. Vy ste spomenali knihu Nedokončená kronika, to je vlastne kniha listov jeho manželke, ktorú písal už počas vojny, keď bol v internačnom tábore vo Veľkej Británii. My sme spomenuli, že Klementisov otec bol učiteľom na evanjelickej škole, tak vlastne aj z tejto jeho knihy pochádza ukážka, ktorú si teraz pustíme a ktorá opisuje vlastne to, ako chladný bol jeho vzťah k náboženstvu. Preto kostol, a najmä protestantský, nemohol mi naozaj nič dať, čo by ma mohlo priťahovať. Veľký Tisovský kostol, jeden z najväčších evanjelických v bývalom Uhorsku, chladný, puritánsky, s farárom bez rečníckej inšpirácie, kompilujúcim svoje kázne podľa šablón, ako študenti z pušiek, veru nemohol zmeniť môj akýsi vrodený nezáujem v náboženskú vrúcnosť. Rád som chodil do kostola len na večerné predvianočné roráty. Tie mali svoje kúzlo a neboli na nich kázne. Zimné večery, sneh vrzgajúci pod nohami, ľudia tiahnúci tmou s lampášmi ku kostolu, s lampášmi, ktoré práve zosňovali z klinca v chlieve, kde si svietili pri dojení kráv, a potom veľká klenba kostola strácajúca sa v tme pri svetle sviečok. To všetko bolo niečo iné, než dlhé vysedávanie za nezrozumiteľnej kázne v nedeľu do obeda, keď možno čas stráviť stokrát zaujímavejším spôsobom. Na druhý deň po rorátoch sme si vo škole, ukazovali, kto z nás ukoristil najviac vosku, z ktorého sme si sami šúľali sviečky. Samozrejme, že to boli mendíci, ktorí mali možnosť zozbierať vosk odkvapkaný z kostolných sviecňov. Do kostola v nedeľu som chodil zväčša len vtedy, keď otecko organoval, čo bolo, keďže boli traja učitelia, každý tretí týždeň. Stával, alebo sedával som vedľa neho a na znamenie som obracal noty. Bolo to postavenie, ktoré mi dodávalo autoritu v očiach spolužiakov. Klementis vstúpil do komunistickej strany Československa v roku 1924 a v rovnakom roku začal vydávať časopis DAW, ktorý už ste spomenuli. Zo strednej školy vie asi každý z nás, že názov tohto časopisu je odvodený od krstných mien jeho zakladateľov. Už málo kto by si asi spomenul, o koho išlo. Boli to Daniel Okáli, Andrej Siracký a Vladimír Klementis. Čím bol tento časopis natoľko významný, že sa študenti stredných škôl o ňom dodnes učia? Ja by som možno ešte povedal k tomu názvu DAW, lebo
To si samozrejme každý pamätá aj z tej školy, že to bolo na základe tých prvých písmen ich mien, ale keď sa v 60. rokoch po tej rehabilitácii aj Klementisa zbierali teda príspevky, spomienky tých jeho súputníkov, davistov, tak oni tam primárne zdôrazňovali, že dav bolo aj toto, že to bolo to prvé, to je začiatočné písmená, ale išlo o to, že doslova mysleli dav masu, lebo ich fascinovala masa. Mm-hmm. Aj to robotnícke hnutie, masové robotnícke hnutie. A toto v podstate prinesli aj do toho časopisu. A ja by som povedal také dva hlavné aspekty toho časopisu, prečo bol taký významný, boli hlavne umelecký, literárny a možno aj filozofický. Literárny prečo? Pretože v rámci tohto časopisu sa zoskupila mladá generácia, mladí literáti, ktorí sa inšpirovali avantgardou, hlavne to ľavicovou revolučnou. Brali si svoje vzory nie z tradičnej slovenskej literatúry, s tým predtým, ktorú v podstate nie že by zavrhli, ale brali si vzory zo zahraničia. Viacerí počas štúdií boli vo Francúzsku, v Paríži, kde nasali túto atmosféru. Tejto moderný. A táto ich výrazne ovplyvnila. Keď si zoberieme, to sú všetko, keď zoberieme, výrazne ovplyvnili medzivojnovú slovenskú poéziu aj prózu. A aj preto sú teda súčasťou maturitných otázok, pretože z tohto, okolo tohto časopisu, alebo z tohto časopisu vznikli básnici ako Ladislav Novomeský, jeden z najvýznamnejších básnikov medzivojnového obdobia. A Ján Poničan, tiež ďalší básnik. Ak spomeneme prózu, Ivan Horvát, ktorý síce nebol priamo davista, ale tí sami davisti ho za davistu považovali. A keď zoberieme, tak Petr Jilemnický jednoznačne. A to už bol skôr predstaviteľ nielen tej avantgardy, ale už aj toho socialistického realizmu, ale v tých 30. rokoch. Takže to vidím z tohto pohľadu toho umeleckého. A ak som spomínal ten filozofický, tak jednoznačne oni boli prví, ktorí začali šíriť v rámci komunistického hnutia tú marxistickú filozofiu a vedeli ju vysvetľovať. Aj keď, samozrejme otázka, keď sa dostal ten časopis dáv do rúk obyčajnému robotníku, že či to on chápal a ako to vlastne prijímal. Je v tom istý protiklad, že to boli vlastne že intelektuáli, ktorí mali literárny časopis a zároveň komunistické hnutie malo byť pre toho masového, pre toho robotníka, pre toho jednoduchšieho človeka. Sedelo to vlastne k tomu, k tej podobe komunistickej strany, ako mala v 20. rokoch? No, muselo. Ako prijať tých intelektuálov, to skrátka museli, pretože ak tú komunistickú stranu chceli budovať ako masové politické hnutie, tam už potrebujete profesionalizáciu. Tie robotnícke kádre a potrebujete vzdelanie na vedenie časopisov, lebo tých časopisov mali oni, to nebola len Pravda chudoby a neskôr Pravda na Slovensku. To bolo oveľa viac časopisov. Mm-hmm. A na to už potrebujete profesionalizáciu a nejaké vzdelanie. Tam už so základným vzdelaním si nevystačíte. Toto bola Klementisova redaktorská činnosť, ale on sa živil ako advokátsky koncipient a advokát. Na týchto miestach pôsobil medzi vojnami. V roku 1935 bol za komunistickú stranu zvolený za poslanca Národného zhromaždenia. Je to zaujímavé obdobie pre komunistickú stranu, lebo v tom čase na pokyn Moskvy razili politiku tzv. Ľudovej fronty proti nacizmu a fašizmu. Vieme, že sme v období, kedy sa blíži druhosvetová vojna. Čo si pod ňou máme predstaviť, že vlastne aké boli pozície komunistickej strany v tých 30. rokoch, keď už bol Klementis poslancom Národného zhromaždenia? Tu možno treba najskôr povedať, akú politiku razili predtým. Ako sa to v podstate zlomilo v tom roku 1933-35. Skrátka, taký, čo vystihovalo tú politiku od toho roku 1921 do roku 1923, bolo tzv. Sektárstvo v komunistickej strane. A to znamenalo to, že skrátka, komunisti útočili na svojho v podstate najbližšieho spojenca alebo najbližší politický prúd, a to je sociálna demokracia. Mm-hmm. To bolo to sektárstvo. A toto sa všetko zmenilo, tým sa dostávali v podstate do izolácie. A to sa zmenilo nástupom Adolfa Hitlera k moci v roku 1933 v Nemecku. Vtedy skrátka Hitler sa netajil myšlienkou, alebo netajil sa názorom, že uhlavným nepriateľom jeho ideológie nacizmu je komunizmus. Netajil sa tým, že životný priestor pre občanov Tretej ríše chce získavať na východe na úkor Sovietskeho zväzu. Kominterna, ktorá riadila v podstate všetky komunistické strany na svete, to pochopila jednoznačne a musela od tejto politiky sektárstva ustúpiť a začala raziť túto teóriu alebo túto teóriu ľudové fronty. To je, môžeme to chápať ako vytváranie širokých koalícií v rámci jednotlivých, môžeme hovoriť o stredoeurópskom priestore, jednotlivých komunistických strán so všetkými stranami, ktoré sú antifašistické alebo protifašistické. Treba na rovinu povedať, že táto politika neúspela, pretože skrátka
tí politici ostatní neuverili komunistom takýto salto mortale, podstate takýto obrovský obrat politiky. A táto politika sa rozkotala. Ona sa prejavovala aj v tej praktickej rovine, kým ešte keď, myslím si, že keď Masaryk kandidoval za prezidenta, tak komunisti ešte vtedy tlačili letáky na začiatku 30. rokov, nie Masaryk, ale Lenín, za čo boli potom aj postihovaní. Ale už keď kandidoval na prezidenta Edvard Beneš, tak dokonca komunisti za neho hlasovali, čo je vlastne, že možno, že to ukazuje takú tú situáciu, že kedy sa pokúsili z tých antisystémových pozícií trošku prejsť v prospech vlastne, že na systémovejšie pozície. Vieme, že to neúspelo. Nacistickému Nemecku sa nakoniec podarilo Československú republiku rozbiť. 14. marca vzniká pod tlakom Adolfa Hitlera aj slovenský štát a Klementis odchádza zo Slovenska, cez Polsko prichádza do Sovietskeho zväzu, ale na rozdiel od iných komunistov tam nezostáva, pokračuje do Paríža. Prečo? To ani možno nebol záujem, aby ostal. O tom, že kto kde skončí v ilegalite, teda v exíle, nerozhodovali tí jednotlivci, že teraz idem, vyberiem a idem do Paríža. Skrátka o tom rozhodovala strana. Uh-huh. Koho, kedy, kde vyšle. Kto je ako ohrozený pred vznikajúcimi zložkami, bezpečnostnými zložkami slovenského štátu. A tu sa skrátka rozhodlo, že Klementis pôjde do Paríža. Mal tam vynikajúce kontakty už spred medzivojnového obdobia. Myslím, že tam jeden rok dokonca študoval v Paríži. Tak sa rozhodlo, že odíde do Paríža. On už v podstate Slovensko opúšťal tým, že bol známy, že bol poslanec, on už opúšťal pred 14. marcom. Išiel do Prahy, no a tam on zastihol 15. marec, samozrejme. A mali aj vízum do Francúzska, však obidvaja naraz sa báli prekročiť nemecké hranice. Bo on bol teda známy, určite o ňom vedelo aj gestapo. Obaja s manželkou. A obaja s manželkou, áno. Takže sa rozhodli, že pôjde iba manželka, on teda, že pôjde inou cestou, tak sa rozhodol, že pôjde cez Polsku. To sa mu na tenkrát podarilo a skončil nakoniec v Moskve. A tam súdruhovia znovu rozhodli, teda to vedenie Moskovskej komunistickej strany Československa rozhodlo, že pôjde do Paríža, kam sa teda v podstate aj v roku 1939 dostal. Takže to bolo rozhodnutie strany. To nebolo jeho individuálne, že ideme do Paríža. Mm-hmm. Bolo to rozhodnutie strany. Asi príznačné pre komunistickú stranu a takéto kolektívne rozmýšľanie, ktoré tam bolo. To obdobie rokov 39 až 41 pre komunistickú stranu Slovenska a všeobecne komunistov bolo také trochu problematické práve preto, pretože vtedy ešte Sovietsky zväz neviedol vojnu s Nemeckom, dokonca došlo k uzatvoreniu paktu Molotov-Ribbentrop, teda dohody o neútočení medzi nacistickým Nemeckom a Stalinovým Sovietskym zväzom, ktorá nejakým spôsobom popierala dovtedejšiu politiku Moskvy. A pre slovenských komunistov asi nebolo jednoduché vysvetliť aj svojim priaznivcom, že prečo teraz zrazu je Sovietským zväz, ak nie spojencom, tak minimálne má nejakú partnerskú dohodu s nacistickým Nemeckom uhlavným nepriateľom. Ak sa nemýlim, tak Klementy sa dokonca uchýlil k niečomu nevydanému a ten nespochybniteľný vzor Sovietský zväz a Stalina pre túto dohodu kritizoval. Je to tak? Áno, kritizoval alebo spochybňoval, môžeme tak aj takýto termín použiť. Išlo hlavne v jeho prípade o to, treba povedať, že táto kritika bola čisto interná medzi pár ľuďmi v podstate. O tomto on jednu vec si v podstate myslel, ktorú povedal na súkromných rozhovoroch s tedajšími šéfmi v podstate komunistickej strany Československa, ktorá bola v Paríži. A treba povedať, že on nie jedenkrát v podstate kritizoval, on kritizoval celkovo trikrát Sovietsky zväz za tú politiku roku 39-40. Mm-hmm. Prvýkrát to bolo hneď, keď bol ohlásený, že teda bol pakt uzavretý. To bol prvýkrát. To vtedy sa vyjadril pred Švermom a pred Širokým. Druhýkrát to bolo o niekoľko týždňov neskôr, keď bola podpísaná vzájomná priateľská dohoda medzi Sovietským zväzom a Nemeckom, teda spojenecká zmluva. To tiež svojím spôsobom nechápal a spochybňoval. A tretia kritika bola, keď Sovietský zväz zaútočil na Fínsko. A tedy to povedal už iba pred jediným človekom, Bruno Kollerom. A napriek tomu, ako hovorím, tá kritika bola čisto interná, on na verejnosti nič kritické voči Sovietskému zväzu nepovedal. No oni mu tú kritiku, aj napriek tomu, že bola interná, neskôr spočítajú a k tomu sa dostaneme práve pri tom jeho procese. Nevyčítali mu len to, že kritizoval v niektorých tých otázkach Sovietský zväz, ale aj to, že sa paktoval s nekomunistickými politikmi, ktorí boli v exile. V oktobri 1939 sa spolupodielal dokonca na vydaní memoranda slovenských politikov, kde bol okrem neho aj Milan Hoďa, Štefan Osusky či Jan Pauliny Tod. V tom memorandum požadovalo obnovenie Československa aj nejaké priznanie práv Slovensku. Bol to v očiach tých ortodoxných komunistov veľký hriech, že spolupracoval na niečom s ľuďmi, ako bol Milan Hoďa, ktorý bol predtým predseda vlády za granickú stranu?
tu prichádzame k ďalšiemu obratu tej politiky Sovietskeho zväzu. A bol to, áno, od toho augusta, septembra 1939 to bol znovu riech. Kým dovtedy, ako som spomínal, proti nacizmu vystupovať ako široká fronta, tie ľudové fronty, teraz to opäť bol riech spolupracovať s tými predstaviteľmi, pretože tu treba jasne povedať, že keď Sovietsky zväz podpísal pakt a podpísal a potom tú spojeneckú zmluvu s Nemeckom, tak vyhlásil vojnu, ktorú začalo v podstate Nemecko proti Poľsku a jeho spojencom západným za imperialistickú vojnu. A zakázal aj komunistickým funkcionárom, aj robotníkom akýmkoľvek spôsobom sa na tejto vojne podieľať. A preto aj toto, čo spravil Klementis v tomto období, že sa spolupodpísal to memorandum, tak samozrejme bolo to proti tomu, čo vtedy razila komunistická strana. Teda najnovšie. Uh-huh. A samozrejme, toto trvalo od roku 1941. Ako náhle Sovietsky zväz bol prepadnutý nacistickým Nemeckom, opäť sa karta otočila a Klementis alebo komunistickí politici mohli v exíle spolupracovať aj s predstaviteľmi týchto pre nich buržuáznych strán. Ak sa nemýlim, pre Klementisa to malo praktický dôsledok ešte v tom roku 1940. On bol vylúčený z komunistickej strany Československa? Tuto je taká veľká otázka. Pravdepodobne áno, ale nie úplne formálne. Lebo niekde pri, keď sa o ňom rozprávalo, sa používal termín, hovorili o ňom, že bol vylúčený, niektorí hovorili, že ho považujú za človeka mimo stranu alebo za človeka, ktorého nepovažujú za člena strany. Tu treba povedať, ak som spomínal o tom, že on ako tú kritiku povedal čisto interne len pred pár ľuďmi, tak túto významnú úlohu v tom, že nakoniec ten Klementis bol vylúčený z tej strany, zohral William Široký. Neskôrší československý predseda vlády. Áno, a jeden z hlavných strojcov procesu proti buržuázným nacionalistom, kde pôvodne mal zohrávať hlavnú úlohu Klementis. A išlo o to, že medzi Širokým a Klementisom vládla veľká animozita. Krátka, oni sa nemali rady. Už od predvojnového obdobia. Prvýkrát sa to v podstate objavilo tak v roku 1935, keď Klementis kandidoval na poslanca do Národného zhromaženia. Klementis mu túto kandidatúru chcel prekaziť, avšak Gottwald to stopol, pretože Gottwald mal veľmi dobré vzťahy s Klementisom. Oni sa poznali a boli v podstate mali priateľské vzťahy doslova, čo teda Široký a Klementis nemali. A vďaka Širokému sa toto roznieslo aj teda dostalo do toho vedenia moskovského, komunistickej strany Československa. Avšak aj v tej Británii, keď aj v tom, teda aj vo Francúzsku Británii Klementis, tí ľudia, alebo to vedenie KSČ, čo tam bolo, tak nevedeli o týchto detailoch a preto ho niekedy aj nepovažovali mimo stranu. Pretože, ako si neskôr povieme v súvislosti s jeho činnosťou v Londýne, tak on všetko konzultoval s komunistickou stranou. A na svoje pôsobenie v Paríži spomínal Klementis aj počas toho súdneho procesu, ku ktorému postupne smerujeme. Čiže takto si spýtoval svedomie za to, čo robil počas vojny v Paríži. S kým ste vlastne v Paríži navázal toto spojenie? V Paríži som nadviazal tiež spojenie s ďalšími reakčnými politikmi, emigrantmi, ako s tedajším vyslancom Štefanom Osuským, doktorom Jánom Pavlíním Tótom a ďalšími. V roku 1939 v súvislosti so zahájením vojnových udalostí v Európe zaujal som otvorene protidemokratický a protisovietský postoj otázke sovietsko-nemeckého paktu, vojnových operácií vo Fínsku a v otázke hodnotenia prvého údobia svet tejto vojny. Táto skutočnosť ma zaviedla otvorene do tábora reakčného. No a ako ste spomenuli, keď Nemecko napadlo a obsadilo Francúzsko, Vladimír Klementis sa presunul do Londýna, kde bol načas umiestnený do internačného tábora, ale potom pôsobil v londýnskom rozhlasovom vysielaní pre Československo ako hlásateľ, mal pseudonym Peter Hron. No, my hovoríme vlastne o Londýne, Eduardovi Benešovi, vojnových rokoch na západe. Aj to bolo znovu momenty, ktoré sa hodili jeho sudcom. Čo najdôležitejšie by sme si mali pamätať z týchto Klementisových rokov v Londýne? V prvom rade, keď sa dostal do Londýna, už bol príslušníkom Československej armády. Avšak bol komunista, ono všetci vedeli, a komunisti tam nemali, ani komunistickí vojaci nemali nejakú veľkú dôveru v exilovej Československej armáde. A keď sa teda dostal do Anglicka, tak bol 9 mesiacov v internačnom tábore spolu s ďalšími komunistami. A v podstate dostal sa, on mal skrátka aj v tej armáde problémy s dôstojníkmi. Neviem, či ich nerešpektoval, alebo
nepoznám detaily, ale mal skrátka s nimi problémy a to sa prejavovalo aj na nedôvere voči nemu. Avšak v roku 1941 na apríli sa už dostal teda z tohto internačného tábora. Ponúkli mu prácu ako hlásateľa BBC pre československé vysielanie. A aj toto samozrejme odsúhlasoval s tamojším vedením KSČ, ktoré to odsúhlasovalo aj s vedením v moskovským teda KSČ. Takže on, aj keď ho považovali za mimo stranu, on všetko konzultoval so straníkmi. Aj toto, že či môže byť tým hlásateľom, bo mu povolila strana, ale nepovolila mu, aby vystupoval pod vlastným menom, tak preto vznikol ten názov Peter Hron. Mne to zaujímalo, že prečo vlastne pseudonym. Viem, že napríklad niektorí hlásatelia v tom londýnskom vysielaní pre Československo, Česky používali pseudonym aj preto, aby ochránili svoje rodiny, ktoré boli vtedy v protektoráte. Či nebola tá podobná situácia v snahe ochrániť svojich príbuzných v slovenskom štáte? Áno, môže byť, ale jednoznačne bola tam aj tá snaha tej komunistickej strany, tým, že nebol jej súčasťou alebo nebol za ňu považovaný, tak aby vystupoval pod pseudonymom. Z povojnového obdobia by sme sa určite mohli zastaviť pri viacero témach, ktoré súvisia s Klementisovým pôsobením. On mal napríklad na starosti aj otázku výmeny maďarského slovenského obyvateľstva. Nemáme úplne veľa času, skúsme telegraficky, ako vyzeral Klementisovou osud a kariéra od toho roku 1945, od konca vojny do prevratu komunistického v roku 1948. Ja si myslím, že tu v prvom rade treba povedať, ako bol omilostený. V podstate, ako sa znova stal členom strany. Stranou. Áno. Takže on, toto sa v podstate začalo riešiť už v roku 1944, konkrétne v októbri, keď do Londýna prišla delegácia Slovenskej národnej strany, ktorý súčasťou bol jeho výborný priateľ Václav Slovenskej Homesky, národnej rady. Slovenskej národnej rady, ktorej súčasťou bol aj jeho dobrý priateľ Václav Homesky. A s ktorým sa stretli a túto veci vydiskutovali, lebo ani Laco Novomeský nepoznal detaily, že čo sa v tom Francúzsku vlastne stalo v tom roku 1939. Mm-hmm. Klementis mu to vysvetlil a Laco Novomeský poslal správu najprv a na Slovensko a zo Slovenska išla správa do Moskvy a v rámci marcových rokovaní, kde sa teda kreovala nová československá vláda v marci 1945, skrátka bol Klementis omilostený. Hlavnú úlohu v tom zohrali samozrejme slovenskí predstavitelia komunistickej strany Slovenska na čele s Husákom a spomínal som Novomenským Šmitkem, ktorí boli dobrí priatelia Klementisovi a samozrejme Klement Gottwald, ktorý stále prechovával sympatie ku Klementisovi a tak sa v podstate stal Vladimír Klementis štátnym tajomníkom ministerstva zahraničných vecí a o tom nevedel ešte. Dozvedel sa o tom až na lodi, keď cestoval z Veľkej Británii v podstate domov. Čím to bolo, že Klement Gottwald, líder komunistickej strany, mal Klementisa takto v obľúbe? Poznali sa veľmi dobre z toho medzivojnového obdobia. Klement Gottwald bol v 20. a 30. rokoch, hlavne v tých 20. rokoch, a mal na starosti slovenskú komunistickú tlač. Sice ho riadil z Ostravy, pretože na Slovensku neboli podmienky na jej vydávanie a skrátka Klementis do tejto tlače prispieval. A takýmto spôsobom sa zoznámili a vytvoril sa medzi nimi vzťah. Doslova mohol by som povedať, že aj priateľský. No a v podstate takto bol Klementis omilostený, stal sa tým štátnym tajomníkom až v podstate do roku 1948. A keď si poviem medzi také jeho hlavné úlohy, ste ich tu spomínali, bol hlavne riešenie maďarskej otázky. On zo začiatku, v tých prvých mesiacoch, on aj vytváral to ministerstvo zahraničných vecí, pretože Jan Masaryk bol vtedy na jednaniach, zakladala sa OSN, takže on bol na týchto jednaniach a miesto neho niekoľko mesiacov Vladimír Klementis aj personálne a celkovo zakladal ministerstvo zahraničných vecí. A v podstate bol istý čas takou jednotkou na to ministerstvo zahraničných vecí. Komunisti sa chopili moci vo februári 1948. V marci 1948 za pomerne záhadné okolnosti zomiera dovtedajší minister zahraničných vecí Jan Masaryk, ktorého Vladimír Klementis nahrádza vo funkcii. Popri tom sa rozbiehajú prvé politické procesy. Už v apríli 1948 je odsúdený slovenský demokratický politik Jan Ursiny. V júni 1949 popravený Heliodor Píka, o rok na to Milada Horáková. Vieme niečo o tom, ako Klementis ako predstaviteľ vtedajšej vlády vnímal procesy proti nepriateľom komunistov? Žiaľ, nevieme, pretože tým, že Vladimír Klementis bol v roku 1952 odsúdený na trest smrti, nedožil sa 60. rokov, nedožil sa svojej rehabilitácie, kde ostatní postihnutí komunistickí funkcionári pred rôznymi rehabilitačnými komisiami vypovedali o tom, ako teda boli persekovaní, o tom aj o tých udalostiach aj pred začiatkom tých persekúcií a často sa aj podelili
o tom, že teda, čo si o tom myslí, hlavne od roku 1948. Žiaľ tým, že Vladimír Klementy zomrel, tak na takéto, takéto posolstvo alebo takú spomienku nezanechal. Môžeme sa len domnievať. Mm-hmm. Môžeme to porovnať s inými, inými funkcionármi. Tuto bola kľúčová, samozrejme, bol jún 1948 a roztržka medzi Sovietským zväzom a Jugosláviou. To bola absolútne kľúčová udalosť. Keď sa úplne zmenila, zmenila atmosféra v Československu, a nie len v Československu, v celom sovietskom bloku, tým, že Jugoslávia začala raziť takú nezávislú politiku od Stalina, Stalin sa rozhodol, že ho vylúči a už zamedzi tomu, aby ktokoľvek nasledoval jej príklad. A tým, tým v podstate drobil tu ten sovietský blok. A vytvorila sa atmosféra aj tým, že začala studená vojna, tak sa vytvorila atmosféra strachu. A už aj Klementis ako minister zahraničných vecí, kde po roku 48 povýšil, si nemohol dovoliť vystupovať samostatne. Všetky prejavy odtedy už musel konzultovať s vedením KSČ, hlavne s Rudolfom Slánským, ktorý mu ich schváľoval. Rozumiem. Na druhú stranu, veď komunisti mali aj niektoré výroky z medzivojnového obdobia. My častokrát sa cituje ten výrok Klementa Gottwalda o tom, ako sa učia chodiť do Moskvy, ako zakrútiť demokratickým politikom krky. Nie je to tak, že jednoducho ani Klementy sa, ani iných komunistov nemohlo prekvapiť, že týmto spôsobom so svojimi nepriateľmi alebo politickými oponentami budú účtovať? Samozrejme, oni vedeli o tom, čo sa dialo v 30. rokoch v Sovietskom zväze. Vedeli o moskovských procesoch. Samozrejme otázka, že či, či predpokladali, že toto sa bude diať aj na Slovensku, alebo Československu. Ale žiaľ ten vývoj po roku 1945 a vytvorenie dvoch blokov, to vytvorilo tie podmienky jednoznačne. Stalin opäť zasiahol, svojím typickým spôsobom urobil medzi týmito funkcionármi čistku. A to raz sa dotkla aj, aj Klementisa. A samozrejme, z tohto, toto bola tá, ako hovorím, tá kľúčová, kľúčová udalosť. Tu už hovoríme, že tá atmosféra strachu sa teda neprelila len do nejakého zúčtovania s politickými oponentami, ale vlastne začal sa hľadať aj tzv. Vnútorný nepriateľ v komunistických stranách. Začal to v roku 1949, keď bol v Maďarsku obžalovaný a popravený minister zahraničných vecí László Rajk a potom teda prišlo k hľadaniu Československého Rajka. Zaujímavé je, že Klementis bol v čase Rajkovej popravy v Spojených štátoch amerických na valnom zhromaždení OSN a pokiaľ viem, už vtedy sa dostali k nemu chýry, že mu hrozí nebezpečenstvo. Bolo to tak? Bolo to tak a neboli to nejaké jednotlivé správy alebo chýry. Bolo ich veľké, veľké množstvo. Boli to, buď mu to hovorili tieto správy jeho spolupracovníci, buď mu to hovorili diplomati, s ktorými sa stretával z iných štátov. A hlavne tej zahraničnej americkej tlači vychádzalo veľké množstvo článkov, kde varovali Klementisa, hovorili o tom, že Klementis je ďalší na rade, v podstate. Lebo presne v tomto, ako ste tu vysteli, sa udial ten proces s Lászlom Rajkom a jeho výsledkom pre Československo bolo to, že tí sovietskí bezpečnostní poradcovia, ktorí ho organizovali priamo na pokyn, ktorí boli priamo riadení Stalinom, tak odchádzajú do Československa na Stalinov pokyn, ktorý rozhodol o tom, že koncepcia bude taká, že v Maďarsku sme teda oddali sprisahanie, ale to sprísahanie v celom, v východnom bloku, v celej Srednej Európe. A Stalin rozhodol, že hlavu tohto sprísahania, hlava tohto sprísahania sa bude hľadať v Československu. A to už vtedy sa udialo, v podstate na tú jeseň 1949. A predstaviteľ maďarský komunistov Matiáš Rákosi doniesol Gottwaldovi zoznam 60 mien. Ľudí, ktorí sú do toho sprísahania zapojení podľa maďarskej bezpečnosti. A medzi nimi bol aj Vladimír Klementis. Ja si vybavujem scénu zo skvelého seriálu České století z epizódy Zabíjení soudruha, kde pracovník Klementa Gottwalda sa rozpráva teda predseda strany Gottwald s generálnym tajomníkom Rudolfom Slánským o tom, že kto by mal byť Československým Rajkom a tam padá Klementisovo meno, zrejme aj na základe tohto zoznamu. A Gottwald tejto predsa len fikcii hovorí, že Klementis je malá ryba. Slánsky sa čuduje, minister zahraničných vecí, že je malá ryba. Čo teda Klementisa robila kandidátom na to, že by mohol byť tým Československým Rajkom alebo kandidátom na, na súdny proces a teda neskôršiu popravu? Ja osobne si myslím, že až taká fikcia to ani nemusela byť v tom seriáli. Určite sa to neodohralo v roku 1949 ani nie v roku 1950. Podľa mňa sa to odohralo na prelome rokov 50-51. Takýto rozhovor sa mohol teda odohrať medzi Slánským a Gottwaldom. Prečo? Tomu tak došlo, prečo povedať, že je malá ryba. Nebolo to z ich hlavy, samozrejme. Bolo to z hlavy sovietských bezpečnostných poradcov. Pretože tí prví dvaja, ktorí prišli z Maďarska, a tak prišli s tou koncepciou toho vyšetrovania alebo hľadania toho vnútorného nepriateľa, s tým, že hlava sprísahania je Klementis. To je ten Československý Rajk. Avšak
Tá koncepcia Stalinovi nakoniec sa ukázala nevyhovovala, lebo tí všetci obvinení boli, bol hlava Vlado Klementis a spolu s ním spolupracovníci Gustáv Husák a Lacan Novomestský. Čiže slovenský komunista. Áno, provinčný. Bolo to málo. Áno, on potreboval zorganizovať, to by sa nevyrovnalo ani tomu procesu Maďarsku. On potreboval zorganizovať ten hlavný proces, ktorý by zatenil aj ten maďarský. A preto v koncu roku 1950 došlo k prehodnoteniu tejto koncepcie. Títo bezpečnostní poradcovia boli stiahnutí do Moskvy a poslal nových s novými inštrukciami, ktorí zrazu začali hľadať už najprv dvojité sprisahanie, že jedna slovenská vetva, jedna česká. A potom nakoniec začali hľadať tú hlavu priamo v najvyššom vedení komunistickej strany Československa a to priamo druhého muža strany Rudolfa Slánskeho, ktorý nakoniec skončil. Rovnako ako Vladimír Klementis v jednom procese. Vladimíra Klementisa zatkli v januári 1951, ako ste spomínali, súdili ho práve v procese s Rudolfom Slánskym a tzv. Protištátnym spikleneckým centrom. Ako zneli oficiálne obvinenia? Tak samozrejme, ak to zoberieme podľa vtedajších platných zákonov, boli obvinení, Klementis bol obvinený z veľzrady a výzvedactva, môžeme povedať špionáže. Samozrejme, tie najťažšie obvinenia boli tie, čo oni ho skrátka obviňovali, že už v roku 1939, keď prišiel do toho Paríža, tam vošiel do styku, alebo vytvoril si kontakty na nejakých údajných špiónov. Samozrejme, treba to chápať, on prišiel, ako som spomínal, do toho Paríža, mal tam výborné kontakty a presne na pokyn aj strany ich mal využívať pre dobro alebo pre plus, teda pre komunistov, aby to bolo plus pre komunistov. A samozrejme, toto, ako hovorí, na každom z tých obvinení bolo kúsok pravdy aj na tomto. Áno, bol, prišiel do kontaktu s tými ľuďmi tam, ale v tých 50. rokoch sa to tak otočilo, tak ohlo, že z toho ho obvinili ako zo špionáže. To isté potom ho obviňovali, že prišiel do kontaktu so západnými diplomatmi, čo bola úplne bežná vec pre ministra zahraničných vecí. Musí sa rozprávať s veľvyslancami. Aj s veľvyslancami, ktorí sú na území Československa. A samozrejme, vyčítali mu aj tú samozrejme, kritiku z roku 1939, ktorú zaobalili do takého termínu, že maril mierové úsilie Sovietského zväzu. Takže to bolo. Tam som to ja našiel, že to je tá kritika toho Sovietského zväzu z roku 1939 a samozrejme to obvinenie z buržoázneho nacionalizmu, ktoré však bolo myslené proti sovietsky, nie proti československy. Uh-huh. Teda proti Prahe. Lebo v jeho obvineniach sa okrem buržoázneho nacionalizmu objavilo aj, že slovenský separatizmus. To bolo to. Že rozbíjanie vnútorné jednoty Československa, ak sú vznik povedzme federácie alebo samostatného štátu, ktorý by súčasťou nejakej väčšej stredoeurópskej federácie. Ako vlastne formulovala tieto obvinenia vtedajšia moc, tak to si môžeme počúvnuť v ukážke z procesu, ktorý sa odohral v roku 1952. Počuť budeme nechvalne známeho prokurátora Jozefa Urválka. Vedení fanatickou nenávistí k Sovietskému svazu sabotovali naše vztahy k SSSR, snažili se oslabit jeho mezinárodní pozici a orientovali naši politiku, hospodářství i kulturní život na imperialistické zemi. Klementis místo toho, aby na mezinárodním foru důsledně bojoval za vítězství mírové politiky Sovětského svazu, aby ze všech sil podporoval jeho politiku a pranířoval válečné provokatéry, prováděl ve skutečnosti linii oslabování pozice Sovětského svazu a nahrával do rukou imperialistů. Slánský, Klementich a jejich společníci, plníce toto přání imperialistů, dělali vše možné pro popularizaci západnické kultury a takzvaného amerického způsobu života. Proto do poloviny roku 1950 umožnili existenci v Československé republice takzvané USIS, informační služba USA, která vedle široké propagace zvrhlé americké dolarové pseudokultury, hudby, filmu, rozkládající a mrzačící člověka, se zabývala sbíráním špionážních zpráv a získáváním nových špionů. No, v tejto ukážke sme počúvali rovno o propagácii zvrhlej americkej pseudokultúry, ktorá mrzačila človeka. To znie, že komunistická moc svojich bývalých spolustraníkov obvinila v podstate z čokoľvek. Čo najbizarnejšie bolo Klementisovi vyčítané v tomto procese? Toto je jedna z tých vecí.
Samozrejme, pretože v tom treba chápať Klementisov život, ako ho si on užíval, ako on bol, ako som spomínal, intelektuál. Môžeme ho doslova povedať, ten salónny komunista. On sa miloval pohybovať v tejto vyššej spoločnosti. Bol to rodený v podstate diplomat svojím spôsobom. A toto presne obľúboval kaviarne. A toto presne mu vyčítali tí funkcionári typu William Široký, ktorí zišli z toho robotníckého hnutia, z robotníckého priestoru, ktorí si to odreli medzi tými robotníkmi a takto to v podstate vnímali, takto to zaobalili, že propagoval západný štýl života. Napríklad takto. No pre mňa najbizardnejšie je však to, že bol obvinený, že nikdy nebol komunista. Ktorý si potom on aj sám v tej jeho výpovedi známej, kde povie, že, kde doslova povie, nikdy som nebol komunista. Čo mu neuveríte, pretože on patril, nebol taký fanatický komunista ako Gustav Husák, alebo bol pravoverný komunista, ktorý aj v 30. rokoch, 20. rokoch, keď našívil Sovietský zväz, nepochyboval, aj keď videl, čo tam videl, aj v tých 20. 30. rokoch, nezapochyboval o Sovietskom zväze nikdy. A toto je pre mňa najbizarnejšie, že dokázal toto povedať, tak ho museli skrátka zlomiť. A toto od neho chceli, aby povedal, že on nikdy nebol komunista. Pritom bol. Zaprel sám seba. To bolo strašné. Pre procesy zo začiatku 50. rokov je charakteristické, že boli inscenované a obvinení v nich vystupovali v podstate ako herci v takom nejakom divadle, kde recitovali vynútené priznania. Počuť to aj na tej tonalite hlasu Vladimíra Klementisa z tých nahrávok. Poznáme podrobnosti toho, že čo všetko štátna moc a bezpečnosť použila preto, aby Klementisa priznanie dostala. To znamená, že čo si zažil vo väzbe? Poznáme, lebo tie metódy sa používali na všetkých týchto hlavne vyšetrovaných komunistov. Oni boli sústredení, keď boli zatknutí od januára do februára 1951 na zámku Kolodej pri Prahe. Teraz je to súčasť Prahy, kde bola špeciálna prísne tajná akcia zriadená, a kde teda boli oni umiestnení v tých pivničných priestoroch. To bol úroveň stredoveku, skrátka, a vyšetrovali ich hore na zámku. A tu si prešli všetci v podstate peklom. A Klementis bol také jemnej povahy, on sa skrátka veľmi rýchlo zlomil. Lebo, viete, aj tie politické procesy aj v tom Sovietskom zväze, tam to základné pravidlo prezumcia neviny sa nebralo samozrejme do úvahy. A dôležité bolo priznanie. A dôležité bolo, ako dostať z toho človeka priznanie. No a na to sa používali metódy, ktoré do Československa priniesli sovietskí bezpečnostní poradcovia roku 49 a ktoré sa tu zdokonali a ktoré sa naučila štátna bezpečnosť a bola to kombinácia fyzického násilia a psychického nátlaku. Čiže bytie. Áno, ale tu je to zaujímavé také, že tých komunistov až tak nebili. Oni mali k ním trošku iný prístup, psychologický prístup. Skrátka, to, čo aj s ostatnými robili nekomunistami, že dlhé výsluchy celodenné na cele, museli celý deň chodiť, ak neboli na výsluchu. V noci prerušovaný spánok, to čo človeka skrátka, čo človek maximálne vedel vydržať 7 dní a zlomil sa každý človek, úplne každý. Toto zafungovalo aj na Klementisa, ale samozrejme oni na nich vplývali, to som tu už naznačil, na to, že je komunista, že je člen strany, že musí toto od teba komunistická strana žiada. Toto a ty tej komunistické strane musíš pomôcť. Lebo si komunista. A oni, komunisti, drve väčšine tomuto skrátka skočili na túto hru na túto psychologickú hru tých vyšetrovateľov a skutočne tí, čo na to skočili, tak s nimi sa mohol potom pracovať v takýchto monster procesoch, ako bol s Rudolfom Slánským, kde od slova do slova hovorili svoju naučenú výpoveď. Takže takýmito metódami ich zlomili a keď ich raz zlomili, a hlavne takých ľudí, ako spomínam Klementis, že bol mekší, on sa už nikdy potom z toho nespamätal a spolupracoval. Aj keď vedel, že kam to asi vedie. Ja keď som si čítal prepisy nahrávok z procesu s Rudolfom Slánským, zaujímal, že obvinenia voči Klementisovi boli koncipované tak široko, že si vzájomne protirečili. Prokurátor Urválek na jednej strane Klementisovi vyčítal, že je to buržoázny nacionalista, ale zároveň, že slúžil Eduardovi Benešovi, ktorý ako čechoslovakista odopieral Slovakom práva. No bolo to tak nezmyselné, že dokonca Urválek musel zo svojej záverečnej reči tieto nezrovnalosti vysvetľovať. A teda vlastne ich nevysvetlil, jednoducho povedal, že Klementis nadovšetko nadradil záujmy imperializmu a bolo vybavené. Mohol z tohto vtedejší divák, poslucháč odhaliť, že ten proces bol vykonštruovaný? Ťažko povedať dneska, keď to počúvame my, tak vieme teda, čo sa dialo, tak to ja neviem to pochopiť, že to nevideli, to aj tú dikciu, ako rozprával Klementis. Že to neboli jeho slova, to boli slova vyšetrovateľa, to boli slova z toho vyšetrovacieho spisu, nie jeho spontánna výpoveď. Samozrejme otázka, že či to tí poslucháči, hlavne išlo poslucháčov, lebo
televízia ešte nebola, takže toto sa vysielali v priamých vstupoch do Československého rádia, rozhlasu. A tedajší pamätníci hovoria, že dalo sa, niektorí to vedeli, teda odhadnúť, že áno, je to naučená výpoveď, ale väčšina ľudí záležalo podľa mňa aj od vzdelania, samozrejme. Že tých obyčajných ľudí, tá tedajšia masa, tak tomu skrátka uverili. Tá propaganda bola obrovská, to sa na vás valilo. V podstate 2 týždne z každého, zo všetkých novín stranických a z rozhlasu, do kina, keď ste išli na film, vo večerníkoch. Týchto, preto sa robil aj ten filmový záznam. A bolo veľmi ťažké tomu možno niekto ani neveril tomu, že by to mohol Klementis všetko hovoriť. Že by sa priznával. Lebo to bolo naozaj, že priznanie sa až takouto naozaj, že naučenou retorikou k imperializmu a k špionáži a podobne. Veď môžeme si ešte pustiť na záver ukážku z Klementisovej záverečnej reči. Nech je aj môj prípad výstražným varovaním. K akým koncom? K akým strašným koncom? Veď je matrikové formálne členstvo v komunistickej strane, spojené s kolísaním, zrazovaním, nedodržovaním vernosti strane a Sovietskému zväzu. Každý, kto kráča po týchto chodníčkoch a kto opúšťa jasnú cestu línie strany, dostane sa v dôsledku železnej logiky vývoja skôr alebo pozdejšie do tábora nepriateľov, a tým na cestu zločinu. Bude odhalený, odhodený a likvidovaný vzrastajúcimi silami zmáhajúceho sa socializmu. Tu znie pomerne rezignovanie. Vedel, čo očaká? Ja si myslím, že áno, vedel. Aj keď je možné, že im pri tom, ako ich presvedčali, aby teda takto vypovedali, aby teda urobili službu strane, je možné, že im hovorili, že za to, že budú vypovedať tak, ako sa od nich očakáva, dostanú nižší trest. To samozrejme nesplnilo, pretože ten proces musel šokovať. To bol najväčší proces politický v celom sovietskom zväze s komunistickými funkcionármi. V celom sovietskom bloku. Predsa len tie moskovské procesy boli asi väčšie v tých 30. rokoch. Ale hlavne ten celom sovietskom bloku bol toto určite najväčší proces. A už len to, že boli odovzdaní a že boli zmierení s tým, že asi sa končí životná púť, bol aj to, že nik z tých odsúdených na trest smrti sa neodvolal. Teda bol to štátny súd v Prahe, bola tam možnosť odvolania na najvyšší súd. Nikto to neurobil. Mm-hmm. Pretože možno boli tak presvedčení, že áno, že toto je to, čo mám urobiť a pre tú stranu. Toto prečo, je môj údiel. Prečo komunisti alebo komunistická moc potrebovala tie priznania, potrebovala tie naučené reči? Prečo jednoducho si nevystačila s tým, že by, okej, priznali vinu, ale že prečo ich nutila vlastne, že rozprávať naozaj, že tie nezmysly a do rádia a preniesť to svojim poslucháčom z ich úst, že prečo nestačilo, že tie obvinenia formuloval napríklad Urválek? To bolo kvôli propagande, aby to vyzeralo skutočne, aby to malo zdanie nejaké legality. Samozrejme, že ten súd je spravodlivý, keď pritom všetci vieme, že to bola obyčajná justičná vražda. Ten proces nemal len československý dopad na Československo, ako som hovoril. To bol proces, ktorý bol organizovaný pre celý sovietský blok. Vyšli po procese, po takýchto veľkých procesoch vychádzali publikácie, kde bolo uverejnená časť zápisnice výpovedí, kde bola uverejnená obžaloba, kde bol uverejnený rozsudok a tieto knihy vychádzali v dneska nepredstaviteľných nákladoch. A myslím, že tento proces až v 5 jazykových mutáciách išiel. Takže tam skrátka to bola mašinéria, ktorú priniesli sovietskí bezpečnostní poradcovia. To bol ich štýl riešenia politiky, lebo toto bol proces sovietský. Odohral sa Československu, ale čisto sovietský, riadený centrály KGB priamo v podstate od Stalina. A Stalinovou zámerom bolo, urobil v podstate to isté, čo v 30. rokoch, presne ten štýl, urobiť veľký proces, ktorý by mal dopad aj do zahraničia. Verdikt, teda poznáme, Klementis bol odsúdený na trest smrti. Spýtam sa možno ešte jednu otázku. Dnes, keď k nemu pristupujeme, k jeho politickej kariére, vieme síce ako, a zvýrazňujeme túto vlastne, že ten jeho osud, ktorý bol nešťastný, mali by sme sa pozerať aj na jeho pôsobenie kriticky? V niektorých určite, aspektoch? Určite bol súčasťou režimu po roku 1948, možno povedať po roku 1945.
A z tohto pohľadu, ak on kritizoval počas druhej svetovej vojny v tom BBC v rádiu pomery na Slovensku režim a kritizoval z toho pohľadu, že veľa literátov sa v podstate dalo do služieb tohto ľudáckého režimu. Milo Urban bol šéf-redaktor Gardista. Tido Gašpar tiež bol šéf propagandy a on toto kritizoval, vyčítal im, že čo sa z vás stalo, povrite sa. Tak ja si myslím osobne, že toto sa stalo jemu. On sa stal tým predstaviteľom toho režimu po roku 1948. Stal sa presne tým istým, čo kritizoval. A to je tragédia. Ja si myslím, že on sa tým nechcel stať. Však on nemal ani... On nie je ani zodpovedný, nesie nejakú priamu zodpovednosť za politické procesy. On bol izolovaný v Prahe na ministerstve zahraničných vecí, mal na starosti zahraničnú politiku. Do rozhodovania politických procesov v podstate nezasahoval. Ale bol súčasťou vlády. Ale bol súčasťou toho systému a bol súčasťou vlády. Takže on tu nepriamo zodpovednosť nesie. A to je tá jeho tragédia. Vladimír Klementis bol popravený 3. decembra 1952. Rehabilitovali ho v roku 1963. Za účasť v dnešnom podcaste ďakujem hosťovi, historikovi Branislavovi Kinčokovi z Ústavu pamäti národa. Ďakujem aj ja. Moje meno je Dušan Mikušovič a teším sa pri ďalšom dieli seriálu Agenti a zradcovia, historického špeciálu podcastu v redakcii o domnelých a skutočných zradcoch Slovenska.